Ako sa máme? Dobre. Jo? Povede. Počujem vám veľmi dobre, čo ti teraz poviem. To, že vieš spievať, to som si myslel už minulý rok. Spievanie nie je o všetkom. Spievanie je aj o hlave. A o uvoľnení. A o tom, či ten človek sa narodil pre javisko. A to posledné, čo som ti povedal, je ten veľký problém u teba. Niekto tam príde a môže spievať možno o 50% horšie ako ty, ale jednoducho tak pôsobí z toho javiska, že mu to uverí, že to uvoľnené. A ty, keď spievaš, tak je to jednoducho urputný boj s tónmi. Keby si sa uvoľnil, tak by to vôbec nezaškodilo. Takže môj verdikt je, alebo náš verdikt je... Že chcem vidieť uvoľnenie v semifinále. Postupuješ ďalej, dobre? Super. Šťastnú cestu domov, vidíme sa. Rozum stečiť. Já ti gratuluju, já ti fakt gratuluju a už kvůli televizním divákům jsem strašně moc zvědavý, kam to dotáhneš, protože před rokem a půl strašně moc se debatovalo, jestli bys to dotáhl do desítky nebo ještě výše, kdyby si postoupil tenkrát. To byly spekulace. To byly spekulace, ale teď je to realita. To znamená, teď se určí a ukáže se, jestli Česko a Slovensko chce Ševčíka nebo ne.